Na slovenskej volejbalovej reprezentantky čaká vo štvrtok druhý seriál baráže o postup na majstrovstvá Európy 2013. V Popradskej aréne privítajú zverenkyne trénera Miroslava Čadu od 19. hodiny Bielorusko. V Mogiľove síce naše reprezentantky prehrali 0-3, ale to ešte nič neznamená. V odvete potrebuje Slovensko akékoľvek víťazstvo v riadnom zápase i v následnom zlatom sete. Tento mimoriadne dôležitý súboj vám televízia Slovak Šport priblíži v priamom prenose vo štvrtok 6. júna od 19. hodiny. Volejbalovú bitku o účasť na majstrovstvách Európy 2013 prinesieme aj na webovej stránke www.slovaksport.tv.